Detko Večerníček mal problémy so svojimi jablkami. Stačí pohnúť skriňou a jablká sú ohrozené. Ešte dobre, že je Havko taký pohotový. Necítia sa jablká na skrini bezpečné. Bolo by ich treba dať inde, povedal detko Večerníček, ale potom pre mnohé štedrovečerné starosti na ne zabudol. Viete, čím ho vyzdobíme? No, predsa krásnymi jablkami, odpovie Havko a Polárka. Zo stromčeka jablčka padať nebudú. Úžasné. Strašne sme zvedaví, aké pod neho dostaneme darčeky, vravia Pes a Mačka. Detko však nedoniesol darčeky, ale ďalšie vianočné ozdoby. Treba ešte rozvešať gule a reťaze. To však nechám na vás. Ja zatiaľ odnesiem darčeky svojim vnúčatám. Pes a Mačka sa teda pustili do práce. Keď rozvešali jednu škatulu, Pes otvoril druhú. Ten je ale krásny. A detko nejde. Na štedrý deň majú byť všetci spolu, no my sme tu ako také siroty. My ho celým srdcom milujeme a on si jednoducho odíde. No potom vraveli, že detkovi krivdia, keď ho v takýto deň ohovárajú. Mali by ho prekvapiť darčekmi. Celý rok sa o nás detko staral a my preňho nemáme ani darček pod stromček. Súžuje sa Havko. A ako sa detko zatvári, keď nás uvidí s holými rukami?
trápi sa aj mačka. Radšej sa prikryli papiermi, aby ich detko Večerníček takýchto nevidel. Takto pod stromčekom aj zaspali. Zobudili sa až na buchot detkových krokov. Detko prišiel veru neskoro, lebo má veľa vnukov a vnučiek. Ale aj tak sa ponáhľal. Nechcel nechať svoje zvieratká dlho o samote. Havko, Polárka, haha, no, kdeže ste? Veľmi pekného Havko a Polárka vyzdobili a dali mi aj darčeky. Milé dary, kúzelné. Havko a Polárka mi dali to, čo mám najradšej, samých seba. Aj ja mám niečo pre vás, povedal detko Večerníček a priniesol 2 balíky. Havko a Polárka si dlho svoje dary zvonku i z dnu probovali a obdivovali. A všetci boli na štedrý večer šťastní a spokojní. Raz, keď bola zima a mráz, detko Večerníček čakal na objednaného kominára. Dobrá piecka na zimu, nie však vtedy, keď neťahá komín, konštatuje detko. No kominár neprichádza a dnu sa už čakať nedalo. Ešte, že má detko dobrý kožuch. Mačka Polárka má však ešte lepší kožuch. Dá sa na ňom aj sánkovať dolu strechou. Počasie sa zhoršilo. Detko by chcel ísť dnu, lenže dym mu to nedovolí. Kým príde kominár, zohrejem sa aspoň slaninkou, povedal si detko. To som si mohol myslieť.
Polárka ma predbehla. Jaj, taká zima a kominár nejde. Detko Večerníček, ako mačke závidím, že sa môže sánkovať. Povzdychol Havko. Už viem, ako sa zohrejem. Urobím ti sánky, povedal detko a dal sa do toho. O chvíľu bolo detkovi Večerníčkovi teplo. A o ďalšiu chvíľu sa už vezú. Keď ich mačka videla, povedala si, sánky sú lepšie ako strecha. Už som od toho padania do snehu ako snehuliačka. Urobaj mne sánky. Detko si však spomenul na zjedenú slaninku a povedal, to by si musela byť iná. Polárka si myslela, že sa detkovi nepáči jej farba. Tak veľmi však tie sánky chcela, že si povedala, že sa teda prefarbí. Bola však neopatrná. Už som iná, tak ako si želáš. Krúti detko nad Polárkou hlavou. No len čo zbadal dym, naradovane vykríkol, sláva, už komín dymí. Tú slaninku ti mačka odpúšťam. Ale sánky jej aj tak neurobil, lebo mal plné ruky naliehavejšej práce. Už je Polárka dobrá, povedal s uznaním Havko. Môžeme pokračovať v sánkovaní, povie po chvíli detko. Všetci sa nezmestíme, zosmutnela mačka. Dobrých sa veľa zmestí, usmeje sa detko. S veselým smiechom prišli až po závej. A práve vtedy preletela cezeň biela zimná lastovička. Bolo na nej napísané: nehnevaj sa, detko Večerníček, nemôžem prísť pre vysoké záveje. Kominár Erno Čierny. A detko odpovedal: nehnevaj sa, kominár, že sa na teba nehnevám. Komín mi povymetala jedna nasvedcúca kominárka. Tvoj detko Večerníček. Potom sa pes a mačka sánkovali až do zažíhania hviezd. A čo robil zatiaľ detko Večerníček?
zohrieval sa pri svojej piecke a pochvaľoval si, aká je dobrá na zimu, keď správne ťahá komín. Jedného dňa mali všetci plné ruky práce, pretože to bol deň veľkého prania. Prádlo bolo krásne, uschnuté, vyvetrané, aj vymrznuté. Ale uprostred tej najväčšej práce zbadal detko Večerníček za chalúbkou líščie stopy. No toto, len sa pozrite, tá líška už zase obchádza náš dvorček. Havko, priveď kozu Líru a barana Orióna. Detko Večerníček nakázal svojmu rožnému statku, aby dobre strážil a nepustil tú zlodejku do dvora. Strážiť musíte vy, lebo ja mám s Havkom a Polárkou inú prácu. Vidí líška, že sa cez barana a kozu nedostane na dvor. Dostala však nápad. Detko s Havkom a Polárkou mali s bielizňou veru, čo robiť. Detko Večerníček, pozri, táto plachta je samá diera. Čo s ňou? Odlož ju, niečo s ňou urobím. Baran s kozou zatiaľ strážili, ako sa patrí. Čo sa to k nám približuje za hviezdu? Predsa kométa. Nevidíš, že zametá chvostom? Odpovie mu koza Líra. Povedali si, že detko bude určite rád, keď mu kométa dočista vyzametá dvor. Ešte, že má detko oči všade. Líška, čo tu robíš? Chceš, aby som ťa trochu prežehlil? Veru, Líška nečakala, až jej to detko zráta. Vidí detko, že dvaja strážcovia sú málo, preto k ním pridáva ďalších. Vidí líška, že toľkým strážcom nepreklzne ani myš. Zase však dostala nápad. Zatiaľ, čo detko opravoval deravú plachtu, snažila sa líška prejsť statočným strážcom cez rozum. Vianočný stromček môžeme pustiť do dvora. Detko nebude musieť ísť do hory, vravia zhodne strážcovia.
Detkovi však ani teraz radosť neurobili. Zasa si tu. Chceš, aby som ťa poslal ako balík do zoologickej záhrady? Detko však vie, že sa zase vráti a že tú falošnicu neustrážia ani 4, preto poslal Havka pre posilu. Tak, a teraz uvidíme, ako sa tej figliarke zapáči naše privítanie, povedal detko natešene. A naozaj, líška znovu prišla na nápad. A síce na taký, že pušky sa bojí každý. Aj detko. Život alebo hydina, kde sú tvoje zvieratká? Udrie líška na detka. Jaj, také nešťastie. Všetky moje milé zvieratká zožrala 6-hlavá mátoha. Roznariekal sa detko. Kde je tá potvora? Nech sa s ňou porátam, povedala. Tam za chalúbkou, dostala odpoveď. Mátoha privítala líšku mnohohlasnou fanfárou. Ale líška preberala nôžkami, veru uháňala o 106, zastavila sa až v 107. chotári. Tento deň by sme mali za sebou, povedal detko Večerníček a šiel pozažíhať hviezdy. Detko Večerníček zleje, tá líška zase letí späť. Orion, veď ty nerozoznáš kométu od líšky. Aj nebo treba z času na čas pozametať. Každý chce mať čisto. Raz, keď bolo všetko biele, takto líška rozmýšľala. Jeden neúspech ma nemôže odradiť. Čo sa nepodarilo na jeseň, podarí sa teraz v zime. Už sa zakráda s taškou, ktorú splašila kdesi v hore, do detkovho dvora. Detko ma nevidí. Dostať sa do kurína nebude vôbec ťažké.
Lenže detko má aj iné pozorné oči. Ide k nám neohlásená návšteva, upozorní baran Orion. A ty tu čo? Nevravel som ti na jeseň, aby si našla iné zamestnanie? Veď už som si našla, vraví všetkými klamármi podšitá líška. Aké, ak sa smiem opýtať, povie detko Večerníček. Som spisovateľka. Opisujem domáce zvieratá. Chcem o nich vydať knihu. Baran je domáce zviera. Je tvrdohlavý ako baran. To si vyprosím, aby si ma pred čitateľmi očierňovala. Rozúril sa baran a poď ho do líšky rohami. Ak sem líška prichádzala ako spomalený fúrik, teraz uháňala ako rýchlik. Čo sa nepodarilo pri prvom rúbaní, podarí sa pri druhom, povedala si líška, keď našla starý, ale za to nazboj súci mech. Koza Líra však líšku zbadala. Zase si tu, líška, detko na ňu ostro. Zabudla som ako na smrť, že mám opísať ešte jedno domáce zviera. Koza je domáce zviera. Má smiešnú bradu a rohy ako čert. Ty ma neopisuješ, ale ohováraš, koza na to, a poď ho do zlej spisovateľky rohami. Letela líška ako raketa. Do tretice všetko najlepšie, povedala si líška, keď priniesla zo smetiska starý predpotopný kufor. Aj keď líšku nezočili ničie oči, zacítil ju Havkov čuch. Cítim líšku. Je tu plno stôp, povedal detkov pes. Rýchli za ňou. Rýchli Havko dolapil líšku raz, dva. I hneď ten kufor otváraj, rozštekal sa na ňu. Nemôžem, môj kufor je plný kúzelných vecí. Idem na kúzelné predstavenie. Daj ho sem. Nedám. Pusť. Nepustím. Pusť. Idem na predstavenie. Hneď sa zbehlo zvedavé obecenstvo. Nože nám ukáž kúzelný program, vravia zvieratá. Neviem, ako sa tento nový predpotopný kufor otvára, vyhovára sa líška. Ale ja viem, povedal Havko a sliepku s kohútom vyslobodil. Čo si teraz počnem, keď mi moje kúzelné kúzla uleteli? Lamentuje falošnica. Nič si z toho nerob, vraví líške detko Večerníček. Veď ty nie si len kúzelníčka, ale aj spisovateľka.
A tu si líška povedala, že to tomu psovi vráti všetko aj s chlpami. Najnemožnejšie domáce zviera sa volá pes. Majú ho plné zuby nielen všetky mačky, ale aj všetky líšky. A možno by tú knihu aj bola dopísala, keby do psa nevošli všetci čerti. A keby pri tej zúrivej naháňačke nestratila aj ceruzku, aj spisovateľský blok. Raz bola v zime taká zima, že detko Večerníček musel prichýliť nielen mačku Polárku, ale aj psa Hávka. Kde som len nechal hrnček na vodu, aj vedro, rozmýšľa detko. Je to jasné ako sneh. Zabudol ho včera večer pri studni. Teda taká tuhá zima tu ešte nebola, vraví detko Večerníček. No zima, nezima, domácnosť bez vody byť nemôže. Keď jedna zamrzla, treba si zaobstarať druhú. Zamrznutá je však aj studňa. Nič to. Idem si nabrať vody do jazera. Jazero však bolo šíry ľad. A vy tu čo robíte v takej zime? Prihovorí sa detko chlapcom. Nám zima nie je, lebo trénujeme hokej. Lenže máme ťažkosti. Neprišiel nám brankár. A o chvíľu tu boli aj ďalší, čo sa zimy neboja. Tuším, sa už oteplilo. Prihrnulo sa brankárov a brankárov, vraví veselo detko Večerníček. Prvá to skúsila mačka. Lenže mačka sa hodí skôr na chytanie myší ako pukov. Preto ju vystriedal pes.
No ani ten sa neosvedčil. Skôr sa hodí na chytanie zlodejov ako pukol. A neobstáli v bráne ani baran s kozou. My nie sme dobrí brankári, my sme dobré obecenstvo, vyhlásili detkové zvieratá. A tak detko Večerníček pomohol chlapcom postaviť brankára zo snehu. Bol to výborný brankár. Zastal celú bránu. Do toho, ho, povzbudzuje hokejistov výborné obecenstvo. Výborne chlapci hrali. No ešte lepšie brankár chytal. Ako najkúzelnejší kúzelník premieňal puky na gombíky, ba aj na oči a ústa. Posledný puk letel ďaleko do autu. Nebola to však nejaká chyba, lebo vyslobodil v ľade zakliatý hrnček. No, hokejistom sa už nechcelo hrať. Bolo im veľmi teplo. Aj brankárovi bolo teplo. Začal sa mu topiť nos. Nedá sa nič robiť. Musím si skočiť po sekerku a vysekať dieru. Sekerka však nebola potrebná, pretože do vedra napadalo vodičky kopcom, tej najčistejšej, čistej ako nebo. Ešte nikdy neniesol detko Večerníček vodu kopcom. Také niečo sa môže stať naozaj iba v nádhernej vločkovej zime. Raz v zime, keď sanica prebiehala v plnom prúde, povedal kto sa pozeral na tie veselé pády. Nepadne ďaleko od sánok dieťa, no sánky niekedy ďaleko letia. Jedny takéto sane doleteli až k detkovej chalúbke a leteli by ešte ďalej, keby sa im baran Orión nepostavil do cesty. Skúsme tie sane vytlačiť hore kopcom. Ozve sa koza Líra. Kopec je strmý, vraví baran. Skúsme to dolu brehom. Nie, breh je ešte nebezpečnejší. Bojí sa koza. Sánkovali sa teda na rovnej ceste.
pomalá, namáhavá jazda dlho nebavila. Detko Večerníček, nevieš o nejakom rýchlom koníčkovi? Spýtal sa Orion. Najbežnejším zimným koníčkom je stavanie snehuliaka, poradil im detko. Toto bude snehuliakovo brucho, povie baran Orion. A toto hlava, vraví koza Líra. Híjo, koníček, híjo! Vykrikujú baran i koza, ale snehuliak sa nie a nie rozbehnú. A v tom sa to stalo. Aj Hauko s Polárkou si chceli postaviť snehuliaka. Aj tí sa potešili, keď našli také pekné a veľké gule. Takého pekného snehuliaka sme ešte nemali. To teda nie, pochvaľovala si Polárka. Pozri, Hauko, on sa pohol. A to sa ti len zdalo, Polárka. Ale nezdalo. Detko Večerníček, pomoc! Snehuliak nám ožil. Čo sa stalo, že tak kričíte? Ja? No toto? Začudoval sa aj detko Večerníček. Čo to vystrájate vy dvaja? Toto je tvoja vina, detko Večerníček. Hnevala sa koza Líra. Nedobre si nám poradil. Pridal sa aj baran Orion. Ten snehuliak nás neťahal, len nás hodil z kopca dolu. Ale veď na sánkovanie ani koňa, ani snehuliaka netreba. Stačí iba odvaha. A kde ju vziať? My sme sa ešte nikdy nesánkovali, vravia Líra a Orion. Ja vám ju dám, povedal detko a nenápadne ich posodil. Leteli ako vystrelená snehová guľa a nebáli sa ani ťahať sa do kopca. Sánkovali sa, až kým sa nenašiel pravý majiteľ. Poznali ho podľa toho, že sa mu dolu lícami sánkovali slzy. Choď sa aj ty spustiť, vraveli mu, keď mu vracali požičané sane. Skôr, než odišli domov, pýtajú sa detka: prečo sa dnes tak zvláštne usmievaš? Lebo som mal dnes zvláštny zážitok. Videl som jedného živého snehuliaka a dvoch odvážnych nebojcov.
Hneď ako detko vstal, začal budiť aj svoje zvieratká. Hávko, Polárka, vstávajte. Prečo nás tak skoro budíš, veď je vonku ešte tma? Zývala Polárka. Pretože dnes je výnimočný deň, odpovedal detko. A aký? Spýtal sa zvedavo Hávko. Slávnostný. Dnes sa končí starý rok a začína nový. S tým starým sa patrí veselo rozlúčiť a ten nový zasa veselo privítať. Preto pripravíme veselú slávnosť pre všetkých. Ty, Polárka, nachystáš dobroty, Hávko zasa pozve lesné zvieratká a ja urobím všetko ostatné. Do zažíhania hviezd musíme mať všetko hotové. Poď, Hávko. A teraz bež za zvieratkami do lesa. Polárka začala chystať dobroty. Najprv obľúbenú detkovú maškrtu, zázvorníky. Išlo jej to od paciek ako veselá pesnička. Detko Večerníček ťa pozýva po zažíhaní hviezd na veselú slávnosť. Detko Večerníček, už som všetkých pozval, hlásil Hávko. A potom sa zvedavo spýtal. A prečo leštíš tú trúbu? Pretože nový rok je treba privítať veselým trúbením, odpovedal mu detko. Všetci mali roboty vyše hlavy a tak im ten deň ubehol ako voda. Ani sa nenazdali a bol tu čas na zažíhanie hviezd. Pozri, Hávko, ako dnes krásne svietia hviezdy. Celkom slávnostne, súhlasil Hávko. Naozaj, hviezdy svietili a trblietali sa ako nikdy predtým. A už prichádzali hostia. Pozor! Pozor! Z cesty! Detko Večerníček natešene pozoroval veselé šantenie, keď ho odrazu ktosi potiahol za kožu. Ale, to sú k nám hostia, čudoval sa len tak na oko detko. Čože si ráčiš prijať? Sliepku alebo kohúta? Detko Večerníček, viem, že som ťa hnevala až. Prepáč, ale veľmi by som chcela ísť na tú vašu slávnosť. Prosím ťa. Vítať nový rok sa samotnému nepatrí.
odpovedal detko a odviedol líšku medzi ostatných. No, toto, čože tu tak chce? Milý Havko, nový rok majú všetci vítať v priateľstve a dobrej vôli. Všetci sa veselo zabávali, až sa ozvalo prekrásne nebeské zacinkanie. To hviezdy vítali nový rok. Havko, rýchle mi prines trúbu, povedal detko, nech zatrúbim novému roku. Detko Večerníček, trúba tam nie je, zmizla. A to nie je možné, veď som ju tam vešal. Rýchle ju hľadajte. Takto som si veru nepredstavoval rozlúčku a privítanie nového roku. Veru nie. Detko Večerníček, dobre som uhádla, že tvoju trúbu uchytila straka zlodejka. Milá líška, za túto službu ti odpúšťam všetky tvoje lapajstvá, poďakoval šťastný detko Večerníček. A potom v dobrej vôli všetci spolu vítali nový rok.